Súčasťou starostlivosti o zeleň, ktorú na území mesta máme, nie je len kosenie a výsadba kvetov, ale aj rôzna údržba krov či stromov. Rôzne typy zelene majú rôzne obdobia, kedy je vhodné vykonávať pravidelné orezávky. Mesto každoročne realizuje orezávky a výruby stromov v tomto období. Do konca februára boli potrebné vyrúbať všetky stromy, ktoré prebehli rozhodnutím o výrube a na základe odborného posudku Ústave ekológie lesa. Orezávky sa robia každoročne, celoročne, kde sa prihliada na hniezdenie vtákov. Výrub stromov neprebieha za účelom ničenia mestskej zelene. Situáciu so stromami, ktoré sú staré alebo choré a môžu nás všetkých ohrozovať, je ale potrebné riešiť. Tieto práce úzko súvisia aj so zmenami počasia, súčasťou ktorého sú čoraz častejšie aj veľmi silné búrky či výchrice. Práve počas nich môže aj takýto malý suchý konár, padajúci z veľkej výšky, nepríjemne skomplikovať život a zdravie. Zeleň, ktorá je odstránená, je zväčša postupne nahradená. Mesto pristúpi taktiež ku výsadbe nových stromov v rôznych častiach mesta. Zdravotný stav a postupné odumieranie drevín ako tují či borovíc lesných na území mesta spôsobujú nielen zmeny klimatických podmienok, ale zároveň aj výskyt a premnoženie rôznych škodcov. Na problémovú zeleň častokrát upozorňujú práve mnohí z občanov mesta. Na e-mailovú adresu podnety@banovce.sk nám posielate rôzne podnety, pričom najčastejšie sú to práve orezávky alebo výruby stromov. Chceli by sme informovať občanov, že tieto vaše podnety a žiadosti sú preposlané na životné prostredie pani Konikovej. No a ja pevne verím, že v dohľadnej dobe naozaj všetky vaše podnety budú vyriešené a odborne posúdené. Už posúdené a vyhodnotené podnety sú zaradené do harmonogramu prác. Každý podnet je riešený individuálnou obhliadkou v teréne, kde sa prihliada na estetické, ekologické funkcie zelene, taktiež na zdravie, bezpečnosť a majetok obyvateľov. V mnohých častiach mesta bola v minulosti zrealizovaná aj výsadba nevhodných drevín, kde neboli zohľadnené ich priestorové nároky na rast a vývin. Aj preto sa v prípade novej výsadby môžu jednotlivé druhy líšiť od tých pôvodných.